Čaute, ja som David Streženec pre We Love Guitar a konečne mám tu vedľa seba Ronyho, ktorý ho veľa z vás chcel, aby sme ho natočili, tak sme ho zastihli v Kolárove na Family Feste. Nie je úplne vyspatý, včera tu nahrali a dneska cestujú ďalej naspäť do Čiech, ale prinútili sme ho, aby celý svoj gear dal ešte raz naspäť na stage a teraz si prejdeme, že čo to všetko má. Ahoj Rony. Ahoj, teším sa, že toto môžem konečne robiť, túto vec. Kúkal si ten náš seriál? Kúkal som to, áno, však jasné, však Turcera som si musel pozrieť a tak, jasné, videl som všetko. Super, ďakujeme, že nás kúkaš. Dobre, takže tvoj gear je, vyzerá celkovo jednoduchý, máš gitaru, jeden Fractal FX a jednu bedňu. Jop, je to úplne totálne najjednoduchšie a momentálne asi zapojené, aké som kedy mal zatiaľ a som šťastný. Ja som ťa raz zvučil ešte u očka asi pred rokom a pol alebo tak nejak a vtedy sme sa rozprávali o tvojej gitare. Viem, že si sa k tomu dostal úplne zvláštnou cestou. Áno, to je nádherná gitara od pána Halabicu a no tú cestu chceš vedieť, ak som sa k nej dostal? Áno. Jo, tak to bolo vlastne, že sme, my sme mali jeden koncert už dávnejšie a tak nejak on mi vtedy dal vlastne akustickú gitaru už dávnejšie. Mám od neho proste úplne nádhernú, krásnu javorovú gitaru. A vlastne potom sme sa bavili, akože čo ďalej a tak ďalej. A potom prišiel na jeden koncert a že vlastne mi ju ako keby venoval, alebo tak neviem, by som to povedal. Toto je vlastne, robil to Bruno Urban, akože to skladal celé, to drevo a tak ďalej. A vlastne to navrhoval Halabica, no. A vieš aj z akého dreva, aké sú tam snímače? Vieš čo, tie snímače to sú nejaké gipsňacké, ktoré on nejak proste vytunil a niečo tam spravil. Neviem, ale funguje to krásne. A toto je nejaký javor zo Slovenska, krásny. A tu máš Magon, tu máš Padlisandrový celý krk, čo robí strašne zvláštnu farbu tej gitare. A znie to veľmi pekne. A tu máš, asi to je Padlisandr. A Grover mechaniky, keď dobre vidím? Asi, jop. A zapojenie máš klasicky, akože trojpolohý prepínač. Áno, áno. Predný, stredná poloha a zadný. Nemáš tam žiadne push-pull? Nemám žiadne push-pull, nič. Predtým si na akých gitarách hrával? Ja tu aj mám tú krásnu moju PRS-ku Mark Tremonti, vlastne Signature. A to bola moja hlavná celý život. Tak si to potom nafotíme asi, a aby to ľudia videli. Aký je rozdiel medzi týmto a s tým Tremontim gitarou? Tremonti je taký bulldozer, strašne hlboký. A táto je viac taká, že tak škrtá viac, že proste je tam taký ten zvuk. A teraz som sa tak nejak do toho zaľúbil a tá nová deska je vlastne celá nahratá na strednú polohu snímača. Čo je zvláštne? Čo je úplne divné celé. Ale tak nejak sme to zistili, že to znelo strašne pekne, že to robí taký ten singlový zvuk, čo je divné. Ale znie to tak singlovo proste. Dva humbuckery dokopy robia single. Neviem, ale pocitovo to znie strašne tak. A struny máš aké? A ladenie aké? Mám Dadarka 1152, myslím, že to je. A ladenie vlastne celá gitara tón dole a spodná struna do C alebo záleží, no. Ale je to celé o to nižšie. A takže D a z toho potom drop D alebo niečo také? Dropím na C-čko, dropujem. A používaš aj iné ladenie alebo stále toto? V škole musím byť na E-čku, takže ešte normálny standard. A v škole používaš túto gitaru? Nie, to mám práve Tremontiho preobeného na E-čko. Takže nepreľaďuješ tak? Nie, to nie je dobré, to je. A vidím, že máš zvláštnu kobylku, že ide to tak divne, to potom tiež nafotíme. No ide to nejak pekne, ale funguje to. Ako som ešte nevidel takúto kobylku, priznám sa. Fakt? No. Vlastne myslím, že PRS-ky to majú strašne podobné, tie 22-ky. Môže byť. Hrozne. A snímačo máš nejak, hral si sa s tým nastavením snímačov, alebo nechal si to tak, ako si to dostal? Nechal som to, ako som to dostal, ja neviem, ja si občas túto pokrtím, keď spadne, mne to je jedno. Fakt to neriešim absolútne, neviem, netuším. A keď hrávaš napríklad s kapelou, tak riešiš nejak volum, že hrá sa s tým volum, alebo s tón potenciometrem, alebo necháš to tam plno? Ja celý život som hral iba na jeden kanál, akože mal som stále viac kanálov, ale stále ma to štvalo. Takže akože používal som stále ten systém, že stiahneš poťahy a máš čistý zvuk, úplne na ničom inom som nefungoval. A odkedy mám toto, tak to mám, ja sa to stále mením, každý týždeň to mám inak, ale
Teraz to momentálny zvuk, ktorý má noise gate, takže to nemôžeš, akože môžeš to robiť. Ale to také... Že to zatvorí stále v čase a že to úplne nefunguje tak, ako by malo. Ale inak normálne to používam úplne vždy. Dobre, tak z gitary väčšinou ide s káblom alebo s vysielačkou? Záleží od pódia. Väčšinou, keď je malé pódium, tak proste nebudem dávať vysielačku, keď nemusím. Ale normálne hrám z vysielačku. A... Je úplne výborná. A cítiš tam nejaký rozdiel vo zvuku? Absolútne žiadny. Vôbec. Nič, nula. Dobre, tak... Toto je vlastne vysielačka, ktorá funguje na tej Wi-Fi frekvencii a tým pádom tam nemá žiadne straty. Aha, toto je ten Line 6 a toto je digitálne už. Jop, áno. A myslím, že vieš aj nasimulovať nejaké káble. Tam sa práve simulujú káble, pretože to má menšie straty ako kábel, takže tam simuluje, že aký chceš dlhý kábel a tak. Dobre, z vysielačky ideme už do toho asi toho hlavného, čo tu máš, to je ten Fraktál. Ten Fraktál, krásny, ultra, od pana Raclavského. Prečo práve tento? Neviem, pretože mi prišlo, že tá dvojka je strašne drahá a že na to nemám peniaze a veľa ľudí mi povedalo, že tá ultra je ešte stále lepšia. Teda veľa ľudí mi to potvrdilo, aj keď zase posledné správy, čo mi posielajú, že spravili nový update a všetci sú z toho zasraní, že to je úplne dokonalé, takže neviem, takže možno prejdem na tú dvojku snáď niekedy, ale proste uvidím. Hej, to je problém hlavne s tými simuláciami, že stále niečo nové vyjde a stále lepšie. To je vždycky, ale to je aj s aparátmi, to je proste to isté. Si nájdeš aparát, ktorý sú úplne najväčšie časti na svete a ono prídeš zahrať si na niečo inom a iba, chcem to. Poznáme to všetci gitaristi. Dobre, pred Fraktálom si aké aparáty používal, alebo aké bolo tvoje, alebo aké máš obľúbené aparáty? Môj obľúbený aparát najviac na svete je Friedman. Je to vlastne butikový aparát z Ameriky, myslím, že sú, jo. A sú úplne dokonalé, znie to úplne nádherné. Vlastne ten nový album, čo som nahrával, tak som nahrával ako keby na simulácii Friedmana z Axečka 2. A znie to úplne strašne, úplne stejné, podľa mňa teda. Na tom Friedmane si používal len jeden kanál, keď sa nemýlim. Ja som nemal Friedmana nikdy, to len chcem. Ja som, takedy som hrával na Blackstar. A to bolo len z dôvodu, pretože Martin Čupka, náš spevák, takedy hral v kapele a mali sme na skúšovni Blackstar. A ja som nemal na čom hrať, tak som na ňom hral. Ja sa pamätám, že raz som ťa zvučil u očka, asi pred rokom a pol, a vtedy si mal aparát a hral si sa hlavne s tým volum potenciometrom. Jasné, vtedy som v podstate mal iba jeden kanál, a pretože ten jediný nejak hral, takže ten sa dal použiť jediný, takže to bolo povedené. A ako si spokojný s tým Fraktálom? Vieš čo, strašne veľmi zatiaľ, úplne som vysmiatý totálne. Krabičky som nevybral odtedy žiadne a úplne sa teším. A tie zvuky, keď robíš, tak snažíš sa nejak proste tie isté krabičky nasimulovať, aké si mal, alebo úplne nové veci? Vôbec nie, ja sa tam stále snažím nájsť niečo, čo znie dobré a niečo, čo je simulácia niečoho, čo znie dobré. Takže je tam momentálne, sa mi najviac páči Bogner, Shiver sa to volá ten aparát, a mám ho zmiešaný s Plexi, ako keby. A to je podľa mňa zatiaľ kombinácia, ktorá sa mi strašne páči, ale za týždeň to bude úplne niečo iné. Takže neviem. Dobre, a máš veľa tých presetov, alebo používaš 1-2? Ako na koncerty používam ich pár, ale ich tam milióny. Ešte od pana Raclavského, ktorý vlastne na tomto Ultra sa nahral celý Modern Day Babylon. Celá deska vlastne, ten Travelers, tak je na túto konkrétne Axinu. A mám tam všetky jeho presety. A si skúšal ich, hej? No jasné, že vlastne väčšina sú tie jeho, len som ich nejak tweakol ako podľa seba. Ale on je na to genius, takže. A nemáš tu na pedalboard, máš tomu pedalboard nejaký Behringer, ktorým prepínaš tie kanály? Áno, to je iba MIDI prepínač. Jasné. Hej, a proste ty si to nastavil a hovoríš, že každý týždeň to nejak tweakuješ a vymíňaš. A napríklad s bas-gitaristom v kapele sa to nejak riešite, tie zvukové veci, alebo úplne jedno, že ty aký máš zvuk a on aký má zvuk? Riešime to veľmi, on stále buzeruje môj zvuk na gitare, vždycky sa mu nepáči niečo, je zlý. Ale ja stále buzerujem jeho na base, ale tak ono to proste stále nejak záleží celé, ja neviem. Ale riešime to určite, že aby to ladilo, stopro. Ono práve na tú strednú polohu to ide úplne krásne s basou, úplne nádherne. Pretože on má taký cinkavý zvuk a keď to dáš na ten strednú, tak vlastne to má pekné spodky, také gulaté. A vlastne to má stále ten škrtanec a keď obidva škrtáme, tak to je strašne taký tam... Tak to je úplne krásne, to mám rád. Dobre, a z toho Fraktálu ideš do normálneho zosilovača? To je úplne normálny PAčkový zosilovač, ktorý je úplne rovný.
A ja ani neviem, že Bittner, neviem, netuším. Proste úplne najrovnejší zosilovač a táto bedňa je len pre mňa. To je proste nejaká stará Vermona, neviem ani aký typ, ale je to proste východonemecká bedňa asi za 1000 korún. A hrá nádherné. A má to papierové membrány a tie robí to, že ten reprák má strašne rýchlo odozvu a že to úplne, že to strieľa krásne. Páči sa mi to. Ale akože to používaš len ty ako odposluch kvázi a ideš rovno do PAčka. Je to môj odposluch, áno. A idem do PAčka linkov. A máš tie zvuky robené aj na stereo, alebo to neriešiš? No záleží od zvuku. Keď ten, samozrejme ten ako podkladový základný, tak keď to nemá žiadny stereo efekt, tak je to proste mono. Ale tie všetky tie čisté zvuky mám čo najširšie väčšinou. Dobre. A na koncert ty bereš zo sebou dve gitary. Toto a to PRS-ko. Áno, je to tak. Ale je to z dôvodu, že ju mám ako náhradnú proste keby niečo. Pretože na Ečku, takže ju len stále naladím na D nejak, že to znie nejak divne. A mám ju proste ako náhradnú. Dobre. Rony, ukáž nám nejaké zvuky, ktoré používaš. Tak toto je môj normálny podkladový ako keby zvuk, čo mám v Johnovi na koncerty teraz. Znie to asi nejak. Teraz to mám na tej strednej polohe, takže to možno, neviem, či to momentálne funguje, takže mám staré strony, takže to nerobí ten zvuk, čo práve chcem úplne. To vlastne tá stredná poloha zadná je. A to je vlastne ten úplne ten základný zvuk, čo mám. Potom tam mám úplne najviac jednoduché, že tu máš akoby to myslím, že len tá plexina. Ten zvuk predtým bol plexi a Bogner a toto je len tá plexina. A takže tú plexinu používaš hlavne na tie čisté zvuky. Áno, áno, to je ten čistý zvuk môj hlavný. A keď máš spolu s tým Bognerom, tak tiež máš tak, že plexinu máš ako kvázi čisté a Bogner máš kreslené. Je to tak, tá plexina je ako keby crunch, úplne líznutý. Aby to práve malo tú čistotu stále. A ten Bogner je skreslený, nasraný spod tým. To je zaujímavé, že používaš aj čisté zvuky na skreslenom kanáli. Ale zaujímavý, hej. Jo, a funguje to pekne, podľa mňa. Akože má to tú čistotu, čo som hľadal, kúsok. Dobre, nejaký ďalší zvuk? Potom tam mám úplne nejaký... To je vlastne tiež ten Bogner, on tam má nejaké tremolo. Využíval na tiež na niektoré skladby. A on tam mám... Tento mám vlastne akoby čistý. A to je proste úplne taký ten... krásny, široký. Potom tam mám solový zvuk. Ten ešte stále riešim, s tým ešte nesom spokojný, pretože to nejak stále divne hučí. Neviem prečo. A čo všetko máš na tom, v tom presete na ten solový zvuk? Pozrieť, ja fakt neviem, vôbec. Takže tu mám nejaký kompresor na začiatku. Mám tam vypnutý wah pedál, ten nepoužívam. Potom tam mám, čakaj, to je nejaký rektoret. Vôbec neviem, čo to je za aparát. Asi rectifier. Dajme tomu. Potom tam mám nejakú bednu. Neviem, nezaujíma. Delay, reverb, nejaký equalizer, filter, čo vlastne vyrezáva spodky a to je všetko. Takže v podstate to je jednoduché. A v tom normálnom zvuku mám tiež kompresor na začiatku. Mám tam nejaký malý nakopávač, ale ten je úplne, to nerobí skoro nič. A potom tam mám tú plexinu. To je plexinga. A on tam má ten skreslený Bogner a potom idem do... Tu mám noise gate za tým, aby som mohol robiť taký ten... Také tie sekačky proste, aby tam nebol žiadny zvuk medzi tým, aby to bolo úplne ticho. A tiež proste vyrezané nejaké frekvencie, čo som tam nechcel asi a to je všetko. A tak nejak sa s tým proste hrám a stále tam hľadám niečo a zabávam sa s tým. Ale som s tým strašne spokojný, pretože... Neviem, napríklad keď som hral na Kemper, tak som nemal pocit, že to má tú odozvu. Súhlasím. Že to proste, že keď na tom hráš, tak nemáš proste pocit aparátu, ale z toho toto máš podľa mňa, akože je to strašne, strašne blízučko, ako není to ešte úplne podľa mňa, ale je to hrozne blízko a momentálne pre mňa riešenie, akože keďže používam všetky tie zvuky divné, ešte tu mám nejaký proste oktáver alebo niečo také. Proste úplne
také. A nesnažil si sa niekedy akože napríklad prepojiť to s nejakými normálnymi, napríklad s kvákadlom reálnym alebo nejakým tube screamerom? Nepoužíval som to, nemám, neskúšal som to ešte. Asi som nemal potrebu žiadnu, absolútne. Dobre, Rony, ďakujem veľmi pekne a keď chceš, tak môžeš nám ešte niečo zahrať tu na. Čo mám zahrať? Ja neviem. Čo len chceš? Taký riffik krásny, čo máme na novom CDčku. Nejak také sekačky a blosy. A to je asi všetko. Nemám. Nič viac nepoužívam. Používam toto a som šťastný. Ďakujem pekne, Rony. A ja ďakujem. Tak sme sa presunuli na druhú stranu pódia a vedľa mňa stojí basgitarista Filip. Ahoj Filip. Ahoj David. Tak sme všetko vyťahli tiež ako s Ronim, aby sme to mohli ukázať. Dobre, ty riešiš Fender, ako vidím, basgitaru. Povedz nám o tom niečo. Som uchylný Fenderista, som zistil. Fakt som, měl som Sandberga jednu dobu, dobrýho, Zebru, což byla úplne perfektní basa, ale prostě som zistil po dalším čase, že mě to nerezonuje se mnou a tak jsem zkoušel další různý basy, zkoušel jsem i Spektory, prostě takovýhle věci, co jakože jsou, jakože mají takový to jméno, že jako jo, basa, a já prostě nevím, já nedokážu hrát na nic jiného, netěší mě to prostě tak jako prostě z toho Fendra leze vlastně úplně naprosto obyčejný zvuk, který prostě, když se do něho fakt hrabe, tak může být fajn. Ako dlouho máš tu basu? 8 let? Asi, no. 8-9 už to bude. A je to Fender mexický? To je úplně nejobyčejnější Mexico Fender Jazz Bass, co existuje. Standard, úplně normální. Menil jsi na tom něco? Ne. Jakože jsou tam už asi třetí pražce teda, ale to je tak všechno. Takže jsi spokojný s těmi snímačmi a zapojením do všetky? No, to úplně ne, chtěl bych třeba kobylku jinou, ale teďka, když všechno vyjde, tak v dohledné době bude úplně nová basa. Nová, stará, jiná, takže tuhle bych asi nechal tak, jak je, protože bych spíš investoval do té nový, což by měl být Fender Precision 1978 USA, jakože fakt starý, ne že vintage nebo reissue, ale opravdu 78. S tím jsem nahrával desku vlastně se 75 ročníkem a to jsem byl úplně jako hotový z toho, to se nedá vůbec srovnat, to prostě, to, kdyby se tady porovnalo na mikrofon, tak to by bylo prostě nebe a dudy rozdíl. No. Takže teraz na to šporíš. Jo, tak přesně. Dobre, ty používáš tiež vysielačku alebo ideš linkou? No, vysielačku, když je potreba, že je veľký pódium, tak jo, ale inak jako, ten kabel je v pohode proste. No. A vysielačku máš to isté, čo Rony, ako ten Line 6? Ja mám šurku nejakou starou, akože není to žádný ty Wi-Fi gigaherce, super bomby, to je nejaký obyčejný FM starý proste šur. A funguje? Jo, zatím jakž takže. Dobre, z basy ideme, neviem kam, hneď nám to povieš. Ja vám to poviem. Z basy ideme do úplne obyčejnej ladičky, Motown, to je nejaká.
Tá proste na mladí. A z ní ideme do mýho oblíbeného preampu VT Bass Sans Amp. To je taká od firmy Tech 21, to je taká americká nejaká značka. Ale to má simulovať něco, jako jestli to správně chápu, tak je to jakože předzesilovač Ampega, kterýmu se dá jako simulovat prostě lampový zkreslení v úvozovkách prostě samozřejmě, protože lampový zkreslení přece jenom je furt lepší, že jo, ale dělá to hrozně pěkný charakter, tomu můžeme porovnat jako bez toho a s tím. Takhle to s tím, jakože je to maličko nakřáplý. No, jestli to vypne a trošku to přidám, protože to má pak nižší signál. Tak je to prostě takový křupavější, no. OK. A z toho ideme do... Z toho ideme do Summit Audio TLA-50 lampového kompresoru, který teda se používá spíš ve studiích, jakože na zpěvy a takovýhle věci. My jsme ho měli v našem takovým mini studiu. Teďka ho tam nepoužívám, takže ho tahám na koncerty sebou. Což bych asi neměl, protože nevím, jak dlouho to vydrží, tady tohleto cestování, že to věc, která by měla stát na místě, ale to vyloženě tím jenom doháním to, co mně přijde, že ten jazz bass má nedokonalý. To znamená, že prostě oproti právě těm starým basám, jak jsme se zmiňovali předtím, tak tam mi přišlo, že každý pražec na každý struně má vyrovnaný poměr basů středu a vejšek, což tyhle ty levnější basy prostě nemají. A to se snažím dohnat i tím. No. Fakt je, že aby to fungovalo asi úplně dokonale, tak by to chtělo multibandový kompresor, ale to už jsme někde jinde. Mě, jako hlavní, co jsem tam potřeba vyřešit, aby prostě basy byly všude stejně, což mně přijde, že se jako jakž takž povedlo. Že je to jako vyrovnější trochu. Jdeme do nějakých tady nějakých minus 7 gain reduction. Bohatě to stačí, mám to nastavený, že pomalej attack, rychlej release, abych měl zvýrazněný transient, ale ono to až tak moc nevynikne, protože tenhle ten Shulda je prostě pomalej, no. Chtělo by to rychlejší nějakou kopii 76 kompresoru, 1176, aby to dělalo úplně to, co bych potřeboval, ale jsem spokojený, jakože tak ano. Dobre, a z toho ideme do tvojho aparátu? Jo, to je obyčejný Galen 700RB, myslím, že to je 400W, nejsem si úplně jistý, úplně obyčejný trandiák, včera jsem to měl rozdělený, nic tam není, je tam jedno obrovský trafo, 4 kondenzátory a tím to hasne. Korekce v podstatě úplně rovný, to si všechno doháním tady na tom malým preampu. A s tam jdeme do momentálně handicapované bedny 610, a.k.a. 510, SVR Goliath Senior 4. Nevím, jestli představovat SVR značku, ono se to už moc jako nedělá, nepoužívá teďka, tady mi začali dělat takový menší bedny. Tohle jsem koupil tenkrát od basáka z The Switch, kapely české. A jsem s tím spokojený, no, když tam ten reprák dostanu zpátky, tak to bude úplná pecka. Nějaký to perfektní bedna. A keď jsi v studiu, tak nahráváš tento setup, alebo máš úplně jiný? Tak to je pokaždý úplně jinak, jo. Teďka právě poslední desku, co jsme dohráli s klukama, s Wolfukrama, tak bylo právě na toho Precision 1975 a tam to bylo úplně jinak. Tam jsme šli čistě jenom, měli jsme Dark Class preamp, B7K se to jmenuje, myslím. Tam to bylo zkreslený, prostě že úplně na sračku s prominutím, blendnutý a to šlo do linky, jenom do API preampu, prostě studiovýho a to je všechno. Prostě čistě do linky a ta basa prostě hrála tak, že tam nic víc potřeba není. Což jako jsem byl sám strašně překvapený, já jsem tomu nemohl uvěřit, ale fakt to bylo tak. Tak jako keď se vezme, je to celkom drahý rig, jako takto. No je, ano, no, ale... Malo by to hrať. Hraje to perfektně, musíš jít to sami snad. Dobre, čo všetko by si, alebo čo by si chcel meniť na tomto rig, keby si mohl? Tak chtěl bych ten reprák. Chtěl bych zase udělat zpátky 60 z té 50 a než budou peníze časem, tak bych chtěl buď Orange 200W, ten, nevím jak se to jmenuje, AD200 myslím, ten obyčejný basový Orange. Mně se mi líbí, jak tam nic není, jak tam jsou 4 čudlíky nebo kolik prostě a tím to hasne, to se mi strašně líbí. A nebo ještě jsem byl strašně spokojený, měli jsme při nahrávání prvního CDčka, jsme měli půjčený rig, že starý Ampeg 1977, SVT klasika.
A to hrálom taky neskutečně. Byla to teda nejtěžší hlava, co jsem kdy v životě jako držel v ruce, ale to bylo naprosto perfektní. To se nedá srovnat s tím. No. Že prostě furt ten lampový aparát podle mě hraje líp, že jo. Tady ve vašich různých dílech má různý kytaristi různý názory, že jo, ale já jsem furt zastánce toho starého prostě, no. Tak hej, len lampy musíš trochu, jakože vy hráte veľa na velkých pódiach, takže se to asi dá. No, jako s těma koncákama je to pak takový smutný, když musí být stažený dolů, no. Ja viem, lebo som zvukár a viem, že nechcem nadávať, ale akože vždy, akože keď tam niekto príde a proste hrá strašne nahlas, tak je to akože ťažko sa to zvučí potom. No, to je jasný, jo. Dobre, si hovoril, že radšej to bereš ako s mikrofónom, ako s linkou? No, často sa to nestáva, ale když je možnosť, tak jo, pretože proč pak mám tú bednu, že jo, když tam jde jenom ořezaný signál, že jo. Takže aj, akože máš... Nebo spíš neořezaný, protože ta bedna to spíš jako kdyby řeže, že jo. Hej, jasné, ako ja s tým súhlasím, akože podľa mňa tiež najlepšie basa s mikrofónom, hlavne keď máš dobrý aparát. Dobre, Filip. Jo, povedz, struny a ladenie. Jo, ladení tom dolů samozřejmě, jste stejně, to isté ako... Stejně ako s Ronin. To znamená D standard, ale většinu věcí C drop. A struny máme, já teda si musím kupovat dvě sady, abych dohromady dal to, nebo ne dvě sady, jakože jednu sadu a k tomu zvlášť strunu. Si kupuju Dadarka Pro Steels, což jsou že, prostě ocelové struny, a beru si sadu 110, 90, 75, 55, z čehož si nechávám ty tři tenčí struny, znamená 90, 75, 55 a tuhle tu spodní si kupuju zvlášť 120. Protože 130 už byla moc, prostě na ten C-drop to už jako na tady toho jazzbáska jazzovýho to bylo fakt jako už hardcore. A ta 120 mi prostě neskutečně vyhovuje, protože už to drží tak, jak by mělo, že se do toho dá. Může se do toho prát prostě tak, jak se mi chce. A na koncertě je to aj prelaďuješ to? Tu hornú strunu? No tak když je písnička v iným ladení, tak jo. No. Takže nemá s tým problém, aby sa to proste s ladením. Ne, v pohode, proste chytne, že... Dobre, Filip. Ešte jedna otázka. Spôsob hrania. Hráš aj s trsátkom, aj s prstami? Jo, väčšinu času s trsátkem. Já na ty prostě moc jako nejsem úplně šikovný, když jako co potřebuju, tak nějak jako jakž tak zahraju, ale to trsátko mi asi jde líp. Poslední dobou jsem začal dělat hodně to, co mě na to přivedl pan Ráclavský ze studia, jak už tady jsme ho zmínili, že hodně jako hraju a trhám prostě prostředníčkem. Teď... No, vstal jsem, jo, teďka. A tohle... Případně, když jsou nějaký měkčí, klidný části, tak... A hodně ještě dělám při těch prstových hraních, že si stlumuju přední snímač. Je to takový víc uprděný a hlavně to má méně basu, což v těch klidnějších částech jako vyžaduju, aby... No ne, vyžaduju, ale mám to radši, když pak je ten kontrast, až si zase vrátím zpátky ten snímač, protože tam jsou oba, tak to dělá víc stěnu. Dobre, ešte úplne jedna posledná otázka. Rony už tu není, ale hovoril, že stále nadávaš na jeho zvuk. Ja? Áno. Že nie si spokojný, že aké má zvuky. Ne, on má zvuk v pohode, ale akože to je čiste ako môj subjektívny názor, tyho, to tak pomlúva takhle, jo. Ne, mne jenom sa ako nelíbí, jak vlastne má simulácii bedny už fakt se hotovou a posílá i do další bedny. Že tam má dve bedny za sebou, což... Tak ale to používal len ako odposlu. Ja viem, práve proto, ale tak když hrajem na skúšce, tak by človek chtěl, aby to... Aby to dálo, ale to je blbý. Možno, že by si mal mať nejakú normálnu bedňu, ako PAčkové napríklad. Kde nemá simuláciu. No, neviem, jestli by si pomohol. Spíš nejaký normálny aparát by to chcel. Dobre, snáď si to pozrie a... To my sa tak škádlime jenom, to je v pohode. Dobre, ďakujem veľmi pekne, Filip. Tešilo nás. Ďakujem.